Hello, lidičky, čau, tě, ahojte. Aj a.k.a. Dobgy. Dobgy. No. Dlho sme nemali komentovaný replay až, pretože nechodilo veľa replayov. Popravde, minulý mesiac došiel jeden. Jeden. Z jedného sa... To nebol dobrý na video, no nevedí. Každopádne teraz ešte mám minimálne dva, ktoré určite uvedňujem a budem toto hneď prvý deň, druhý do diel pár dní, pretože dneska už som urobil ty vole. Dneska mám za sebou druhý video na komisára, update práve nakomentovaný, do toho idem komentovať toto, do toho tu mám 5 shortov, ktoré v podstate už sú na TikToku a ešte samozrejme idú robené byť titulky na Instač, to sa ešte neskôr zabávať, kým zapnem stream, to keby ste si náhodou mysleli, že ja si len tak zapnem stream a že si len tak zahrám, no úplne ne, ty vole. Akože ono to funguje tak, že pred tým streamom a potom streame sa ešte dejú veci. Pred streamom je veľká príprava väčšinou, aj keď to tak niekedy nevyzerá, ale je, lebo to musíš robiť v podstate všetky možnosti, všetky možné srandy, aby ste teda aspoň že robil tie veci okolo streamu, keď teda chceš vôbec streamovať a chceš byť teda chce z toho niečo mať, nelen si to pustíš a potom plačeš a nič okolo, no a samozrejme po streame sa zase robí štatistika, lebo keď to spolupráce, treba im to nahlásiť. Kedy si, ako si, jak si streamoval, koľko tam bolo ľudí, jak je, neviem, Ježišmaria, no to je furt. No. Každopádne, toľko k tomu, že nie vždy sú komentované replaye, tým, že sa viac hráva na Twitch, už som to spomínal, viac sa sústredíme na live hranie na Twitchi, vrátane robenia tých shortov na tých všetkých iných platformách. Shorty chodia aj sem na YouTube, takže vidíte ich tu, oni sa automaticky ich prekopírujem aj na YouTube si, takže shortiky máme aj tu. Každopádne nie tak často mám aktuálne pred sebou komentovaný replay. Toto mám od Jarina, od nás poslal mi fan Spejka. Fan Spejk je tier 9. Je to také, ja si popravde to fan Spejka úplne nepamätám. Ja mám fakt veľký problém, že poslednú dobu alebo fakt tým štýlom, akým sú robené hlavne tie bitky, to znamená priebeh tých bitiek ako taký. Mne osobne sa najviac v rámci hrania oplatí hrať niečo, čo chvíľku vydrží, to znamená bitevku a spol. A ja osobne sa s tým zabavím viac na týre 10 ako s tými o nejaký týr nižšími lodiami. Ja sa ospravedlňujem, že nie tak často hrávam tie nižšie lode sa hrávajú väčšinou, keď hrám s niekým, tak samozrejme v tom prípade väčšina tých ľudí ešte niečo doexpuje alebo nemá kredity a spol, že ideme teda tier 9 prémiovky a blablabla, takže tam áno, ale bohužiaľ fakt poslednú dobu nemám až takú, na to, že mám cez 600 ľudí v prístave, nehrávam, alebo nehrávam väčšinu z nich, fakt akože nehrávam, ja sa ospravedlňujem, takže. A fan Spec je jedna z tých ľudí, ktorú v prístave síce mám, ale popravde ani neviem, kedy naposledy som mu hral. Kedy naposledy došiel ten moment, že som si povedal, že idem zobrať fan Speca. Ja mám pocit, že keď vyšiel, asi, tá klasika, že keď je nová loďka, tak to vyskúšame, pohráme trošku a potom sa asi vrátime zase na takú tú našu klasiku. Jako tier 10 a bitevka, aby to počapalo v poslednej dobe strašne veľa torped. Ježišmaria. Idem si, normálne. Ja poviem torpeda, hlavou mi prebleskne, počkaj, tu leň, a... Plutva! Hovado. No dobre, pardon. Nedokázal som zakryť mikrofón. Ospravedlňujem sa za ASMR. Vidíš to? Povieš torpeda, spomenieš tu leňa a hneď je to pravda. No, na zdravie, ďakujem pekne. Budeme sa venovať o Fan Spejkovi. Fan Spejk je holandský, keď je nizozemská tier 9 zábavinda s náletom typickým pre toto IG. Počkaj, Fan Spejk, nie je náhodou Európa? Nevidím. Aj Holandian je to. Je to Nizozemec. Dobre. Čo sme teraz hrali? Teraz to... Viete, čím som si to pomýlil? Vy to budete vedieť, ja si to názov. Teraz sme hrali nejakú hru. Tak myslím teraz Ikara, myslím. Pred asi mesiacom som plnil európsky tier 9 a ešte som hovoril, to je určite Holandian, po česky Nizozemec. A všetci, že ne, počkaj, že to je európsky, že s týmto robiť môžeš. Lebo som myslel, že budeme robiť nejakú lohu len s európskymi vecami, sa dali pán európskymi vecami a... Ale neviem, na Švejka sa plnila tá loha, ne? Áno, na Švejka sa to plnilo a ja si teraz neviem za boha spomínu, čo bol na tier 9.
Čo som to na tie redovi vlastne hral? O to neviem, aj stal som iný s týmto. Každopádne, asi o fanspeakovi vám veľa nepoviem, asi len vychutnáme repoli. Pretože, ako fakt, ja som trošku mimoza z tejto loďky. A vieme, že je. Vidíme, že sme devina v sedmičkách, takže pekne my. Dobre my. Takzvaný gratulka. Ale videl si, ako to hral. Akože stál pri ostrove klasika, aby mal dosah na tie nálety. Celkom vtipno zaujímavé. Tieto srandy zábavy. No jo. OK. Le Fantosk. Dostáva pekne počuni, popravde. Kamaráde. No. Tier 7 Colorado v pozadí. Najprv asi Fantaska chceme dobiť, že? Jop. A Fantaskovi treba ešte trošku. To je takú jednu vzduchom chladenú. Ešte ho treba doklepnúť. Nech teda Fantask je vybavený. Na Colorado nálet. Fantaska dostane. Ó, výborne. To bolo vidno, keď to letelo. O, bolo vidno. Moje oko to prepočítalo v čase letu a povedalo, že dobre, trafíš. A vidíš, dobre bolo, trafil. Colorado s bombičkami, bombičky za 8 tácov a s ohňom. Tie nálety sú slušné. Fakt. A popravde stále si hovorím, keď už teda pozerám na tú náletovú zábavu holandskú, že ešte stále som také hovado, ktoré si nekúpilo legendárny modul na Golden Leaf, Leaf na Zlatého lva holandského na tier 10, aby mu to z tých dvoch náletov spravilo 3. A to si hovorím, že bolo by to celkom zaujímavé. Len, a teraz hovorím len, ja mám fakt velikánsky problém s tým, že s tými loďkami to treba hrať veľmi pozične. Že to, takto, vieš s tým kajtiť, to znamená, vieš s tým odchádzať od nepriateľa, s tým, že sa vyhýbaš výstrelom a vieš do toho hlavnými delami poslať ohník, prípadne pokiaľ sa držíš odspotovaný možno nálet, keď máš nižší spod ako nálet, ale... Ja tak nejak nerád sa dostanem do tej situácie, pozície Colorado hovorí nám, fajn. A tak nerád sa dostanem do tej situácie, kedy ty sa spoliehaš na to, že nemáci budú do teba pušovať, pretože tak veľa ľudí je v tejto hre, ktoré sú práve na bránenie a na kajtovanie úplne famózne. A jednu z nich spomeniem, to je Yinan. Yinan, tier 10, pan azijský krížnik, ktorý má 10 torped hobinných, to sú torpeda, ktoré vytorpia krížniky, bitevky a lietadlové lode. Má 10 torped na každej strane, 20 torped to má v základe a vrátanie tých torped má reloader na torpeda, má smoke a má rýchlopálne hečka, alebo má rýchlopálne dela, hlavne hečandami. To je presne tá loď, do ktorej keby pušovalo 5-6 enemáckých lodí, keď to nebudú dedečka. To je presne tá loď, ktorá by tam ako vytrla. Normálne si s nimi vytrla ako morské dno. A... O, ja si myslím, že to bude kill. A presne, to je ten vtedy nastane ten prípad, že... Nikto rozumný nebude práve do Yinana pušovať, to znamená nepôjde do neho. Pretože vie, že ho čaká cesta plná torped a zasmokovaný krížnik, ktorý ho rovno po tom torpede, ktorému hodí flooding, to znamená záplavu, rovno upali. To je práve to, kedy vy v podstate, uvidíme čo robia bombičky, to je práve to, kedy vy si hovoríte, že ježiš, ale ja mám teraz torpeda a rád by som ich do niekoho pustil a vo väčšine prípadov nastane situácia, že na vás, doslova do vás neplávajú, hej. Jako, lebo však načo? Ó, Edin, 9 HP, ó, Baňo, joj, 9 HP, dobrých. A vy tým pádom celý ten mega potenciál tej lode musíte naháňať tým, že buď naháňate enemákov, alebo sa snažíte dostať do pozície, že kde vlastne s tým kartónom, doslova, lebo tak teda nemá to pancier, kde sa s tým kartónom dokážete zaparkovať tak, aby ste buď mohli byť v smoku a mali ich v dostrele, prípadne, aby ste mali otvorenú cestu práve pre torpeda. A práve tí Holandania sú takí, že nemá to zle delá. Ale nemá to najrychlejší reload. Nemá to torpeda. Má to tie nálety.
tie nálety, kým niekam doletia, že nenalietáva to lietadlo na statickú loď, ale je to lietadlo, ktoré nalietáva na loď v plnej rýchlosti. Tá loď, keď vidí ten nálet, vie sa tomu celkom slušne uhnúť. Ej, že není ten vždy ten nálet, neznamená, že šupnem tam nálet aj z toho Goldna a čo drop, alebo čo nálet, tak 10 000 damage. Bohužiaľ, no. Áno, sú prípady a sú situácie, kedy pokiaľ trafíte extrémne, extrémne dobre, napríklad britskú bitevku, ktorá tú palubu má fakt takú akože velice lačnú a príjmajúcu, teraz tam padá nálet, to by sme mohli zabiť tými lietadlami. Poď. Jop, lietadlami dostal, výborne. On dostal vlastne ohňom na konci, ale za vlastne ten drop tam pomohol. Tak áno, britská loď dokáže dostať z náletu už strašnú porciu toho. Ale, zasa aj. A to je práve to, čo ma mrzí, že toto sú ten typ lodi, ktorá je na bránenie, na pozičné hranie výborná, ale práve tým, že poslednú dobu to hranie je také, že veľmi, veľmi málo tie animácie chodia dopredu. Doslova, ja neviem, buď úplne kempia nezmyselne na konci mapy, absolútne nezaujem, skoro nulová starosť to, čo sa v tej hre deje, či máš kepy, nemáš kepy, vôbec nikto to nerieši. Ťažko tým pádom, ty chodí s loďami, ktoré nemajú ani šancu v podstate strelať na, akože, uvidíme preletí grát, to by som sa hodne divol. A mohol by, škoda, ty vole. Takže máš tam loďky, ktoré majú obranné parametre, znamená pomalá, alebo pomaly letiaca palba, kde granáty letia pod uhlom, doslova cez stratosféru to tam prelietáva. Dopadalo to pod velikánskymi obľúčikmi, tak to vie, že to je presne loďka, ktorá je ideálne zaparkovať tak kilometr od ostrova, aby ste ten ostrov vedel prehodiť. No a potom samozrejme tá loďka je v tomto silná. Ale pokiaľ takúto loďku posielaš, aby naháňala nepriateľa, tak ona nemá rýchlosť granátov, Že by to automaticky proste dostrelala a dokázala naháňať tých nepriateľov. Môžeš mať 40 torped kľudne aj s tým reloaderom na Inanovi, ale to musíš ísť na úplne inú vzdialenosť, aby si ich dobehol. Ne, že oni doplávajú do nich, ale ty tými torpedami ich vytorpíš, keď oni od teba utekajú. A to zasa si kartom, vystavuješ sa ako doslova nebezpečenstvo, že ťa niekto naše pozabije. Preto ja tieto lode úplne vzhľadom na to, aký je matchmaking a ako tie hry sú poslednú dobu a že hrám denne na tom streame niekoľko hodín, každý deň na streame. Takže myslím, že mám celkom slušnú predstavu, ako to vyzerá. Tak bohužiaľ, toto sú tie pozičné loďky, ktoré mne úplne neštimujú a preto ako ja sa ospravedlňujem. Ja preto mám veľmi rád, keď niekto z vás pošle replay, kedy mu to vyjde. Teraz musím povedať, že na to, že hráme presne takúto pozičnú loďku, tak pozične sme dobré, pretože animáci idú do nás konečne, vidíš, jak idú cez stred mapy a smerom Garinovi. Takže túto robí úplne výborné, doslova využíva to, čo tá loďka má, kombinuje ohne s tými náletmi, to je presne to, čo tá línia vlastne prináša, to, čo tá línia má, takže tam máme kill číslo 4. To je dobré. Ostali sme 3 na 4, vieme, že dedečko nemá HPčka, neviem, koľko má Orlins a koľko má tá Andalusia. Ale, hej, to sú tie zábavy, kedy, ako ti poviem, to je presne ten štýl, že mám lietadlovú loď, mám proti sebe veľa biteviek a ten môj tým je taký, že bez problémov a dokážem celú hru chodiť farmiť bitevky s lietadlovkou. Hej. Tak ako výsledok to bude 200+, 100%, možno 300, keď si na vyššom týre. A bude ťa to baviť? Alebo zahráš si výborne, pretože doslova budeš trestať ľudia, ktoré s tebou až tak veľa nespravia, pokiaľ sa dokážeš vyhýbať tým flakom, to znamená tým výbuchom proti lietadlovej obrany. A budeš mať super hru. No a potom bude hra, kde budeš mať veľa križníkov s protilietadlovou obranou, budú nepriatelia hodení k sebe, doslova 3-4 loďky, možno viac, na sebe. Takže spojená a kombinovaná protilietadlová obrana. No a v tom momente zistíš, že kámo, ale tá lietadlovka už není tak silná, jak v tej hre predtým. A už to nedáš, jak soli s prstom v zadku tých 200 000+. Máš to robiť tam doletieť. Tvoj tým nejde po torpedoborcoch, takže chodíš to nalietávať, chodíš to spotovať. Snažíš sa to svietiť tomu týmu. No a tvoj tým, aj napriek tomu, že to svietiš, tak úplne akože nespolupracuje.
vieš? Takže je vždy určitá, nie vždy, aj s extrémne dobrou loďou môžeš mať, že extrémne dobrú hru. Proste stáva sa, hej. Že sa ti môže podariť výborná hra a to by si mal byť vďačný. A potom sú hry, u mňa, hovorím to za seba, u mňa väčšinou to tak je, že potom sú bohužiaľ hry, kde aj napriek tomu, že sedím vo výbornej lodi, mám predstavu, čo spravím, viem, po kom idem prvom, druhom, treťom, tak hra a výsledok hovoria, že nie je dobre, hej? Aby som to bol slušne, v rámci YouTube. Takže, teraz bolo vidno, poslal nálad na Orleans, nie na DDčko. Orleans sa mu úplne v pohode vyhol, pretože ešte ho tam naháňal ten Yorktown. No Holandania veľká výhoda je proti letadlovej obrany, tým mám fakt silná Ačka, vážne silná Ačka. A to zrovna z toho Goldna poznám jediné, čo ako na tom Goldnovi viem, že je úplne šialené. Tá protiletadlová palba tam ako kamarát jeden, keď zapne tú baráž. To je úplný bordel. Úplný bordel. Takže... To je dobré. Zatiaľ máme 4 kg a 156 tisíc. Ja si popravde nepamätám, viem, že poslala screenshoty a nepamätám si výsledok. Podľa HPček tých enemákov by som to tak typoval, že zadne preletelo, alebo ne, počkaj. Ne, a to je škoda. Podľa HPček enemákov by som povedal, že za chvíľočku toto bude hodne jasné. A napriek tomu, že teda Orlin spojí sa 500. Bude za 500 bez čepičky. Smolčiček hodený od lietadlovky. Tak schválne, či ho dožera lietadlovka alebo my. My sme to neboli. Lietadlovka ho netrafila, my sme ho netrafili. Joj, poďme. To ty vole. Labo, pekne. Kraken doma. Výborné. Baráž pustená, super. Snažíme sa to kepnúť. Tým, že sme ho zabili, tak náš tým dostal ešte bodíky. Oni už mali 900+, takže výborné. Expert na protilietadlovú obranu. Výborné. Teraz nám to chýba len dokepovať 10 sekúnd. Do toho trafí tú širu, ktorá má 200 HPček. Ty vole. A máme zadarminko lietadlovku a minútu 30 do konca hry. Ja by som podržal vystrel na DDčko. 100% nestrel by som na lietadlovku, ale na DDčko. Alebo na DDčko sa spoliehame na čo? Na sekundárky, na 4 kiláky. Prebiež dovtedy. Ja by som jednoznačne podržal toto na DDčko. 100%. Maňo, no. Mohol si mať dedlo. Jednoznačne mohlo byť dedečkou. Každopádne 2 na 1 lietadlovú loď, no easy. A teraz si zober, ako tá hra vyzerala. Ako brutálne nemáci mali, že 900 bodíkov. A bodíky zbierate. A tento koniec, 50 sekúnd dokonca, lietadlová loď vystavená kompletne križníku. A není o čom. Máme 5 kg. 170, medaile zbierame ty vole, jak one, v Copa de America, pozri sa. A ešte si ho dáme na čumáček, pekne. Jo. Mohol byť 7, to dedečko, keby si počkal, máš 7, 100%, 100%. No, ako s týrom 9 dáte 200 tisíc a 6 kg, to je akože klobúčik dole. Lodička dobrá, čo ti poviem, pozri sa na to, 3273 base expo po výhre a to sme boli top tier v sedmičkách, to znamená zahrať tento výsledok v rámci týru 9, tak sme 4000+, je brutál, 3273 base expo, neuveriteľné. Hornet, za rovných 50 tisíc, ježiš, 50 lietadiel, 50 tisíc, to je krásne. To som ešte nevidel, ty vole, akože takto krásne zarovnané. No a s bonusmi napíchané kredity, pozri sa na to. 1,2 milióna v čistom zarobeného. Expiky, no tak expiky sú nám naprd, pretože však premiovka, ale zasa dovoliteľa nám ide 19 tisíc, takže absolútna šupa, ty vole. Jako na to, že fanspejka si nepamätám, už si ho budem pamätať, to ti hovorím rovno, jako po tejto resi fanspejka pamätať budem. Takže Jarinko, veľká gratulka, výborná hra, ďakujem moc za posledné replayu.
Vám ďakujem za pozeranie, nezabudnite zasa posledať replay, určite budeme zasa, keď dojdu vždy niečo nakomentujem. No a díky moc všetkým za sledovanie, my sa vidíme a počujeme na Twitchi. Pa, pa!